Na výrobu budeme potrebovať rifle, ktoré sa vám už potrhali alebo ktoré už nepotrebujete. Z nohy vystrihneme prúžky. Tiež budeme potrebovať šablónu na tkanie košíkov. Tu nájdete v e-shope kreatívneruky.sk. Na šablónu priviažeme rifľový prúžok a začneme obmotávať. Šablóna nám pomôže udržať tvar a pevnosť košíka. Jednotlivé prúžky spojíme lepiacou pištoľou. Môžete ich k sebe aj prišiť. Rifľové prúžky stlačíme, aby nebolo vidno šablónu. Pokračujeme v tkaní, až kým nedosiahneme požadovanú výšku košíka. Na poslednom riadku rifľový prúžok prepletieme cez vrch šablóny. Takto pokračujeme okolo celého okraja košíka. Zbytok prúžka odstrihneme a z vnútornej strany prepletieme cez ostatné prúžky. Vyrobili sme si košík, ktorý môžeme použiť na pera alebo bižutériu. Rifle musíte nájsť doma, ale špeciálnu šablónu nájdete na kreatívneruky.sk.